Poďme rýchlo na tie divácké otázky. Takže začnem Robertom Kaliňákom. Slavomír sa pýta, prečo sa už konečne nestiahne z politiky ako jeho kamarát Počiatek? No, zjavne ma voliči oslovili, že som sa nestiahol. Tak momentálne na to počúvam, že som tu a myslím si, že mám ešte čo povedať, keď ešte sú nejakí, ktorí to chcú počúvať. Marek, neverím síce, že túto otázku vôbec odvysielate, to poznáme často tieto otázky, ale chcem sa spýtať toho pseudoministra Naďa, že čo vlastne robil pre slovenských vojakov, okrem toho, že im rozdal výzbroj a zapchával s nami diery v zdravotníctve a vnútra. No, to sa samozrejme treba opýtať vojakov, čo si myslia o tom. Ja som dostal teda krásnu rozlúčku, keď som odchádzal, lebo tí vojaci videli, že konečne sa pre nich niečo robí, že sa opravujú kasárne po celom Slovensku, že sa modernizuje výzbroj, že sa zvýšil plat, že dostávali odmeny adekvátne, že dostávali konečne oblečenie, že si ich nemuseli kupovať kadetade v army shopoch. To všetko jednoducho vojaci videli a vidia a preto sa tak správali ku mne, ako správali, a preto som aj mohol s takým pokojom odísť. Vy ste boli proti, oni tu robili proti vašej voli tú oslavu, že? A prosím vás pekne, pán Kaliňák, akože a ešte mi povedzte, že si sám sebe som si posielal listy, ja neviem čo, lebo tak to by ste si píšete boli... na Facebooku, že ste minister. Áno, to prosím vás, dobre, to keď pán Kaliňák hovorí, tak dobre, to by som chcel rád zopakovať, toto musím povedať, lebo jednoducho naozaj 2 týždne odmieta kvôli tomu, že je to verifikovaný účet, Facebook zmeniť názov účtu. Robíme to dokonca už aj právnou cestou, aby mi dovolili zmeniť názov účtu, takže pán Kaliňák, môžete klamať, môžete kývať hlavou. Je to tam? Jednoducho je to tam, pretože to Facebook odmieta. Veľmi pozorne sledujete ten Facebook. Hej, sleduje. Lebo posielajú trolom, aby čo hovorí, lebo je to pre mňa niekedy nepochopiteľné. No, Jaro sa pýta, poprosím reakciu pána Kaliňáka na plot proti migrantom, ktorí kúpili bez súťaže a zmluvu protizákonne utajili, ktorý sme nikdy nevyužili. Či tých 1,5 milióna eur nemohlo byť využitých lepšie? Nie, určite nie. A myslím si, že sme neutajili ani cenu, ani dodávateľa. Myslím, že sme utajili len tú nejakú technickú záležitosť, ktorá tam bola. A ten plot by bol veľmi dobrý aj dnes. A zjavne ho darovali, zase táto vláda niečo odovzdala, fungul nové, do Lotyšska, neviem, alebo do Litvy, tuším, kde to išlo zase úplne v rozpore s našimi všetkými pravidlami. Tomáš, tretia strana... Dnes stojí, tuším, už 3, tá istá vec. Tomáš, tretia strana bude už posledná v rámci jeho pôsobenia a máme pokoj? Áno. Lukáš, či si vie on osobne predstaviť koalíciu s Republikou? Ja? Už som na to odpovedal, že 20 rokov nehovoríme pred voľbami. Ani áno, ani nie. Nikoho nevylučujeme, nikoho nepríjmame. Jednoducho toto majú urobiť ľudia a k tomu sme mali vždycky úctu. Nebudem to meniť po 20 rokoch. Jozef, môžu demokratov voliť aj dezoláti a opice? No, ja si myslím, že tie opice, ktoré liezli po plote úradu vlády a na ktorých som smeroval to moje označenie, škoda, doniesem si na budúcu už aj fotografiu. Zase klamete, pán Kaliňák. Jednoducho, ja si už na budúcu doniesem na vás také, že klamár. A po každej klamstvo to budem ukazovať. Jednoducho, tí, ktorí tam lomcovali tým... Čím viac budete hovoriť, že som klamár, ľudia vám nezačnú veriť. Ešte raz. Stále môžete hovoriť, čo chcete, pán Kaliňák. Skáčete do reči, ste úplne si rozochvení. Jednoducho, tí, ktorí tým plotom tam lomcovali a mali na tváre masky, a ja som na nich hovoril, že sa správajú ako opice, ktoré sa správajú v pavilóne opíc v zoo, tak tí by nás nikdy nevolili, tí volia Smer. Není jednoduchšie sa povedať prepáčte? Povedal som, že prepáčte, že som použil taký výraz, ale stále platí, že jednoducho som smeroval na tých konkrétnych ľudí, ktorí tam ničili kultúrnu pamiatku mimochodom. Dejvo, či si myslíš, že Zuzana Čaputová polarizuje spoločnosť viac ako Robert Fico? Ja či si to myslím? Áno, jednoznačne. Daniela... Ona sa totiž to nikdy sa nezastala ľudí. Viete, teraz máte ten dobrý príklad, hovoríte o tej americkej agentke. A nie tak mimochodom hovorí Ľubo Blaha, ale v zásade platí, že keď ľuďom práve takýto pán minister nadávali do opíc, alebo novinári označovali tých, čo sa nechceli dať zaočkovať, že sú, majú kvičať ako svine na bytunku alebo dobytok a vtedy sa ich nezastane a vtedy nevysloví niečo, tak potom vyzerá nedôveryhodne, až chce protestovať proti niečomu, čo sa týka jej osobne a ani to nie je vulgárne. Čiže preto hovorím, že preto je ľudia prestali veriť a podľa Globseku má dôveru už iba 37%. A to znamená, tá je klesa práve preto, že sa vždy ľuďom obratí chrbtom. Čiže tá je polarizácia dramaticky väčšia. Preto, že Robert Fico sa nedal zaočkovať a skoro zomrel na COVID a bol hospitalizovaný a musel klamať, aby sa dostal vôbec na Slovensko, tak tým ste pomohli komu, pán Kaliňák, povedzte. Že jednoducho dal ten príklad ľuďom, že klamal, aby sa dostal na Slovensko, skoro zomrel na COVID. Povedal to na tej chate, kde ste si teda chodili rozprávať príbehy starých materí. Tak to pomohlo komu?
To bolo zodpovedné voči občanom. Áno, to nebolo klamstvo, to nebolo vaše farizejstvo. Ja tomu nerozumiem, že čo stále s tým máte. Dneska Justin Trudeau hovorí o tom, že vakcíny majú vedľajšie účinky a preto sme vždy my presadzovali. Vždy sme hovorili, že vakcíny majú vedľajšie účinky. To nie je žiadna novinka. Vždy. Chcem vidieť tú nahrávku spred roka. Pán Kaliniak. A ja len hovorím, vakcíny, že aký bol... úplne štandardne všetky vakcíny majú ešte vedľajšie účinky. Dobre. Preto sme tvrdili... Pamätám si, ako som mal super horúčku napríklad po tej prvej. Áno, ja tiež. A myslím si, že nemysleli to, že budete na chvíľku mať z toho soplík. Asi nie toto bolo na mysli. Toto, mali čo povedať, asi nie toto, nič. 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 No vidíte. Nič. Tak na mňa, na mňa neúčinkovala. Ja už som mal po covide, viete, to bolo preto. A ja. Čiže čo je dôležité, teda účinkovala myslím z tohto pohľadu, ale nemal som žiadne vedľajšie účinky. Čo je dôležité, že my sme len hovorili o tom, že ľudia sa majú nechať slobodne rozhodnúť, či sa chcú alebo nechcú zaočkovať. Niektorí sa radi očkujú, ako ja napríklad, a niekto sa nerád očkuje, preto ho nesmieme do toho nútiť. A toto, že vlastne sa postavila do čela toho pani prezidentka, no tak proste rozpolila spoločnosť. Čo vám povedať, keď sa nikdy nezastala ľudí, keď ich zatvárali do tých karantén protiústavných, ktorom ústavný súd rozhodol, že boli protiústavné. Nikdy sa ich nezastala. Tak čo sa čudujeme, že... Ja, že to bola pomerne obsiahla odpoveď na tú krátku otázku. Zakončíme to Danielov. Aký podiel viny má podľa vás na páde vlády a vymenovaní úradníckej vlády? A aký podiel, teda ešte raz to prečítam. Daniela, aký podiel viny máte podľa vás na páde vlády a vymenovaní úradníckej vlády vy? Na vymenovaní úradníckej vlády si nemyslím, že by som mal akýkoľvek podiel. Čo sa týka pádu vlády, tak samozrejme podiel bol v tom, že mali sme skôr od seba odohnať Richarda Sulíka s Igorom Matovičom. Obidvaja sa hádali, jak mali chlapci, a výsledok bol pád vlády. Mali sme ich od toho odohnať aj na strane Saskej, aj na strane nás. Čiže to je môj podiel, ktorý som tam mal, lebo dôležité je to, že či sme egocentrici alebo sebci, alebo nie sme sebci. No, oni sa ukázali ako sebci. Mali sme sa ukázať, a to chceme my aj poskytnúť, že jednoducho nie je sebectvo, ale cieľ. A cieľ je, aby tá vláda, alebo bol, aby tá cieľ, aby tá vláda udržala. Na telo s Michalom Kovačičom v nedeľu o 13:00 na Markíze.